Ωραία. Άρχε, τρας κρότε τα κόμια καλά, σε στάρα στα πάντα. Για να γεμάς πρέπει να γεμάς να πρέπει να γεμάς. Dostáva pamätnú medailu a nejaká sladkosť, takže decka, poprosíme vás, aby ste tam potom ostali. No a ideme cieľová rovina, veľký aplauz. Máme tu ďalších bežcov, takže tretí a štvrtý. Tu bežíte ďalej. Takže ešte pokračujeme, tam je cieľ. Takže bežíme, niektorí možno už aj nevlázú, takže hokejisti, bočisti, futbalisti, cyklisti. Všetky tieto športové odvetvia máme na štarte a tentokrát už v cieľovej rovinke, takže veľký zástup teraz deti to má niektorí aj s pomocou rodičov aj s veľkým plačom, ale našťastie ich dosiahneme do cieľa.